Začali sme skoro ráno, je to pre nás dlhý deň, ale na dnes úspešný. Všetci sme to zvládli, chlapci aj s vinačkou, takže vyšlo nám počasie, čo je skvelé. A má takúto možnosť, ktorú vlastne my v Poprade máme, iné týmy ku nám chodia na sústredenia, my to máme, dá sa povedať, pod kopcom, takže chceli sme to využiť samozrejme jednak na také vzájomné väzby, na druhej strane určitý kondičný aspekt tam má pridanú hodnotu v tomto, takže hodnotím to len pozitívne. Tak bolo to spojené s vinačkou 30 kg, s tým, že boli rozdelení do petíc, bolo 5 krosien a bolo už na nich, aby si komunikovali v rámci toho celého výstupu z Tatranskej Polianky na Slezský dom. A tie krosná, alebo to jedno krosno si v tej petici menili medzi sebou, takže určitá tímová väzba alebo taká skupinová väzba tam bola takisto vnímaná ako pridaná hodnota pre nás. Myslím si, že chlapci sa s tým vysporiadali veľmi dobre a dokonca som mal pocit, že ich to aj celkom baví a prijali to pre seba ako takú výzvu, to, čo sme radi, a v tých očiach bolo vidno, že je to pre nich niečo nové, takže hovorím, myslím si, že môžeme hodnotiť úspešne tento celý výstup na Slezský dom. Skúsenosť s vinačkou som zatiaľ žiadnu nemal, čiže veľmi príjemné spestrenie, vždycky som si to chcel skúsiť, aj keď to bolo takouto tímovou formou, že sme si to striedali, no myslím si, že na prvýkrát to bolo to správne riešenie. A čo sa týka takýchto prechádzok alebo týchto túr, tak ja to obľúbujem. 10 dní dozadu som si vybehol na Kvoprovsky, čiže príjemné spestrenie určite. Ten začiatok bol, by som povedal, trošku náročnejší, kým sa človeku rozbehnú nohy, špeciálne po tréningu, ktorý bol náročný, a potom postupne, ako sme išli, tak to malo ten tímový duch, čiže tá partia, tá fakt robí veľa a bolo tam dobrá nálada, a ako sme si to striedali, tak človek preberie kadejakú tému, myslím si, že malo to tú hravú formu ku koncu. My sme si to už na záver túry vraveli, že niečo také by sme určite radi zaradili aj častejšie. Príjemné spestrenie, hlavne si tu človek vyčistí hlavu a príde na iné myšlienky. Keďže si to asi tréner vypočuje, ale úprimne mimo hokeja radšej víno si asi. Má to svoje čaro.